Prišiel tam píkať za čin, ktorý nespáchal. Vstúpil ste do domu a zabil ste je. Stal sa hračkou presilných. Co šumíte zpátky do práce? Kým neukázal, čo sa v ňom skrýva. Prý ste v dobrých počtech, to se hodí. Neverili by ste, čo všetko sa dá z väzenia vybaviť. Dnes máme 3 vklady. Tim Robbins, Morgan Freeman a film, v ktorom je strach väzením, nebudeš řvát. A nádej šancou na slobodu. Je mi to úplne. Vykúpenie z väznice Shawshank v nedeľu o 20:35 na Jojke.